Takže a potom celé one. Takže máme teraz prvú jazdu autom. Ako sa cítite, pani šoférka? Vlastne veľmi dobre, mám pocit akože také zmiešané. Podprsenka mi tričí. Máme psíka. Nech sa páči, pani kameramanka. Ďakujeme. Ukožte, choďte spredu a ukožte to, celé to, obite celé auto. Natočte nás, slečna, natočte. Natočíš ma potom, ako Takže, idem. týmto autom sme sa sem dopravili. Myslím si, že je dosť dobré. Šoférky v ňom sú coolové. Dobrý deň, som rada, že som vás tu tak Áno, že som vás tu tak Už ich zastihla. tam moc není. Vy máte aké pocity z tejto jazdy? Viete čo, ja ako hlavný koordinátor, ja som veľmi spokojná. A mňa točíš? Tuto, Pozor, hlasy. držia. A pozrite, vyspovedajte aj našeho malého. Pane, vy ste trošku robili stresy pri tejto jazde. No, celý schobateľ. Divné. Prečo vlastne? Lebo on je trošku nedôverčivý. Prečo on toto robil? On sa bál so mnou? Ja som tiež si myslím, že teda táto cesta dopadla veľmi dobre. Kriminalita. Nezodpovední vodiči. Takže ja si myslím, že tá cesta dopadla veľmi dobre. Sme spokojní a budeme pokračovať. Počkaj, nevypínaj to. Chce ísť von. No poďte si k nám sadnúť, ne? Áno! Pozor. Ideme. Počkaj, idem. Dajte toho psa. Daj si poď. Zober ho. Zober ho. Priamy pohľad. Ako sa máte? Dobre sa má. Vlastne. Aj my vás tu pohostíme, ale my tu máme štedrejšie teda pohostenie. My sme sa rozhodli teraz, Vy nie na žrankine. áno, my sme sa vlastne teraz rozhodli, že my teraz vlastne odídeme. Ježiš, nehajme ju tu. Točte nás ešte. To niekto mi odchádza s mojím autom. No choď. Ale nech ho dozadu. Nie sa báť. Ideme To je kulové. Hej, proste.